Dobrý deň, vítam vás v dnešnom videu. Ja som tu len host tu prítomnej krasavice. No, môžeme začať. Takže dnešná challenge je kto by skôr s mojou najlepšou kamoškou teda. Mám 20 otázok a budeme proste to bude fungovať, že na koho sa to bude najviac hodiť. Tá otázka, tak na toho ukážeme. Takže dám prvú otázku ja, potom sa budeme striedať. Kto by skôr zaspal v škole? Rozhodne. No. Kto by skôr zabudol mobil doma? Samozrejme. Napísal Crashovi ako prvý. Nechcem nič, ale ja som v 3. ročníku išla za mojím crashom s tým, že je cute. Kto by skôr spravil trapas na verejnosti? Ďakujem. Ale tiež si myslím. Kto by skôr smial sa v nevhodnej chvíli? Kto by skôr minul všetky peniaze za jeden deň? Ja som schopná. Ja som si kúpila takú debilinu, proste toho dinosaura takého, jak pištoľ. Takže ja si myslím, že ja. Ja som schopná, aj keď to mám takto kúpiť, ale to nevadí. Kto by skôr stratil kľúče? Ja som ich už stratila. Ja som ich už stratila. Ja tiež. Dokonca 3-krát. No. Kto by skôr plakal pri filme? Hlavne so psami. Ja som proste... Kto by skôr mal najväčší neporiadok v izbe? Ty si nevidela moju izbu. To si nevidela ešte moju zbombardovanú. No, kto by skôr meškal na stretnutie? To je rovné. Ešte teraz, tento týždeň sa to dokonca stalo, minulý teda. Kto by skôr stal sa slavným na internete? To je pravda. Ja nechcem nič, tak ale ja už som mala kanál a mala som tam veľa zhliadnutí, lajkov. No, kto by skôr spravil spontánny challenge? Asi ja. Kto by skôr dal si zmeniť farbu vlasu? Ja som už mala. Ja chcem modrú. Ja chcem modré Ja vlasy. chcem mať blond. Ja chcem mať tmavo-modré. Ja som taký crazy človek. Kto by skôr odpísal na správu o 3 dní? Ja som ti po 3 dňoch aj odpísala na správu, nechcem. Ja som neodpísala aj 5 dní, takže... Dobre vedieť. Kto by skôr tajne stalkoval niečí profil? To je pravda. Ja to vôbec nerobím. Nikdy. Nikdy. Kto by skôr pokazil spoločnú fotku? Ja. Ja. Prestaň, ja som išla na začiatok školského roka na fotku s čiernymi šatami, jak vdova. Kto by skôr prežil bez mobilu najdlhšie? Ja nevydržím ani 5 minút bez neho skoro. Takže... Ja ani sekundu. Kto by skôr... Kde sme? 18. Kto by sa skôr smial tak, že by sa rozplakal? To sa deje pravidelne skoro, takže...
Kto by skôr vyhral talentovú súťaž? Ale ne. A však ty vieš aspoň kresliť. A to máš poslané. Kto by skôr natočil virálne video? Rovno, môžem povedať, že ona. No a to je vlastne všetko už, takže uvidíme sa u ďalšieho videa. Neviem, kedy to bude a môžete mi napísať, že či chcete nejaké ďalšie videá s touto pani. Takže ahojte. Chcete.